Čau, Miňo. Až tak ja viem, že teraz je Belize noc. Počúvaj ma, čo ty si účtoval za menúčko? Aha. Náklady krát... Koľko krát? 7? Budem musieť skončiť. Hm? Buenos. Iris. Iris. A čo počasíčko? Tak super. Ešte sa ti ozvem. Čau, čau. Mi capitán, buen día. Dneska ako si priskoro, čo? Ja som taxi. Išiel som okolo a som si povedal, že čo by som nenavštívil túto oázu pokoja. A tešíte sa, mi kapitán, čo? Pretože dnes mám pre vás pripravené super menúčko. Oh. Chili con carne. Ja by som... Keď teda už som sa zastavil niečo také, no, na pretrávenie, keby bolo možné. Jaj, na pretrávenie. Máme. To čo je toto? Toto je slivka na pretrávenie. Aha. Hop. No, tak teda nepohrdnem. Tak, na zdravíčko. Čo, aj do druhej nohy? Tá je teda, tá píše. Ja som myslel skôr niečo také karibskejšie, také jemnejšie. Ja, jemnejšie, to máme, kokosový likér. To je dobrodka z Karibiku. Stačí un cuarto de litro, kamarátku, a máš vymalované. Čo to? Aha. No. Tak teda, opäť na zdravie. Šiu ho tam. No. Krásny kokos. No? No, ale takto ja som chcel, že či by nebolo, a mal som na mysli samozrejme, tá Mama Juana. Ja. Mama Juana. Mama Juana, mi kapitán, ale to si mal hneď povedať, že potrebuješ niečo na pretrávenie. Čo? Zafungovalo? Ale tak áno, ja som sa cítil ako mladý chlapec, to bolo. Ja som bol ako... Vie, Mama Juana robí zázraky, pritom to nie je žiadna droga. Len obyčajný rum, do pár byliniek a nejaké to drevo. Ale to narobí zázraky, čo? To narobí, to narobí. Ale ja by som zobral celú fľašu, keď by sa... My, kapitán, máme tu taký malý technický problém. Ostalo už len toľko to. Takže, na zdravie. Urobíte dobre. Čo mne, ale mojej žene. No tak... Ejte? No to je teda... No ale... Ešte tam... Predsa len trošku... Potýkajme si. Ja si vetru vtýkam. No a čo? Nezapijeme to? Čo? Ja som Jose. Ako? Mucho gusto. Ty aj? No. 75 eur. Koľko? Čo ukáž? Tak si mal 2 polvecáky, slivka a ten kokos, to máš 50 krát 2, to je 5. Mama Juana 50 a to týka nemáš od mňa za 20. 50 eur sa ti nezdá veľa? Pozri, ako jedno belizejské príslovie hovorí, malým kameňom kormorána nezostrelíš. A to čo znamená? No, že malým kameňom kormorána nezostrelíš.